Sa niekto pekne prebavil. Pančovka, môžeme ísť aj dneska do toho. Asi hej. Oni tam To máte ako k rodinnému domu, oni sa tam sklepali. Rastík. Pane Bože, tu je toho viacej. Poď sem. Preto to ja nerada točím, lebo potom si to nemôžem pozerať, vieš? Musím čumieť do kamery. Jej. Snehulienka a 700 Začím, mám ti usloviť. Rásťo. To počuť na kamere teraz. Tu aj nikto potrebuje. Je to pekné. Farma. Pančovka, tam normálne spustí vodu, úplne šoka. Tam spustí normálne vodu a mu to začí taká Ukáž. rybnička. Pančovka, tam je, že vyberanie mýta. Aha, Pančovka má milimetr. To znamená, že ak sa vám to páči, môžete tam hodiť mincu. No ja nemám peňaženku. Pančovka, pozrite, ako to majú mlyn. Super. Hadicu, keď pustí. Škoda, že sme nezobrali peniažky, by sme im tam hodili, že? Hadicu pustia a mu to... Ale tá snehulienka, aká je fajná, pozrite. To ukážeme pančoke Harilovej, tam mala presne takýto kostým, aha. Je na Karolke také to robí. A to na tom dobré. Niečo iba na strechu, do sviečok. Krásne to je. Nemáme peniažky. Chcel by si 1000 niečo skrydiel na jedno? Ty si vedel, že to tu je? Ty ale pozri, aké sovy, to je Harry Potter. Pozrite sa jeho sovy. Radšej to tam dáme ten oný. Ale vyzerá to, že to je tá ich škola. Áno, Roxford. je tam aj Voldemort. Aha, v strede stojí ten Dumbledore. Počkaj, Dumbledora si musíme natočiť. Pani riaditeľka, či kto je to tá striga. Áno, áno, áno. To nie je Dumbledore. To bola tá, čo učila magiu. On má bielú bradu, to je tento. To nie je Dumbledore. To je ten, čo byl v tej chatričke pod toho. Čo má toho psa? Hej. To nie je Dumbledore, Dumbledore má bielú bradu. To je ten Hagrid, dobre, Rasťo. Ktorý je Hagrid? No ten v strede. Aha, ten veľký. Ale pozrite sa na tie hodiny na tej veži, ty brďo, aha, pozri. Ale neukazujú moc dobrý čas, by sme už nemali veľa času. Zobrali také postavičky, vieš? To urobil. To je dobre. Ale nie, lebo tú sovu má naša krstná. Ale možno, že To je Hermiona. Možno, že vyrába, ale tú sovu, tá, vieš, čo je tam tak... Blaufus, vážený. Pančelka, a kto toto Modrý pozná? vlak. Ty aj vzadu je ešte niečo, ale to je červený. Pančelka, odkiaľ toto pozná? Nie je sa to? Oni tu po záhrade špacírujú. Nie, to je Helix. Vieš čo, môže sa to jesť. Je to kapucinka a tie listy sa dokonca jedia, predstav si. Ale je to kvet, nie, to tu na nemôžeš trhať. Normálne... Keď sa niekto ukázal, tak sa opýtame. Mrzí ma, že nemám ten Pani mince. učiteľka, pozrite koník. Čo je? Blaufus. Krásne. A toto... Wow, to bolo... Kde? Vzduchoprázdno, tu na vítr nechal. Dajte pozor, keď tam sú písky na čane. Janka, pozor. Pančovka, toto je normálne tunel. Oni potom postupali po tým.